Dve veci. Poprvé, ako sa dajú ovečky dojiť strojom, pre tých, čo sú menej zainteresovaní. A potom by sme vám chceli niečo povedať o tých ovciach, ktoré sa tu dojá. To je slovenská dojná ovca a niečo by sme vám povedali o spúšťaní mlieka, o dojiteľnosti, pretože je to veľmi dôležité z hľadiska organizácie práce a produktivity práce. Organizátorom tejto ukážky je Zväz chovateľov oviec a kôz. Robíme túto ukážku pravidelne každý rok, aby sme trošku zatraktívnili chov dojných oviec a teda strojové dojenie. Pre tých, čo sú menej zainteresovaní do tejto oblasti, treba povedať, že strojové dojenie v súčasnosti je prevažujúcim spôsobom získavania mlieka a viac ako 60% oviec je dojených strojom. Prakticky všetci väčší chovatelia už ovce dojá strojom.